Krásny a príjemný dobrý večer vám, priatelia. Ja som sa iba pred malou chvíľočkou odhlásil, ale teraz sa vám prihlasujem naspäť, pretože my už tu máme podpredsedu vlády Petra Pellegriniho, ktorého ideme sa na neho spýtať, ideme sa ho spýtať, prečo je tu vlastne. Poďme, ideme na to. Takže my sme takto zo zákulisia. Krásny a príjemný dobrý večer vám prajem. Erich Lakatošovie. Takže priatelia, toto je podpredseda vlády Peter Pellegrini. Môžete nám povedať, prečo ste prijali pozvanie a čo vás viedlo, že ste tu u nás na Gypsy Feste? Tak páči sa mi táto hudba, páči sa mi tento typ folklóru. Tak som z Banskej Bystrice vyrazil. Ďakujem veľmi pekne organizátorom, že ma pozvali a pevne verím, že si tu užijem naozaj pekných pár hodín v športovej hale. Na čo sa najviac tešíte? A ja sa teším úplne na všetko, pretože ja si myslím, že to bude pestré, rôznofarebné a či to budú piesne alebo tance, všetko. Dúfam, že tu bude naozaj taká pravá atmosféra, ako od toho čakám. A tuto pán kolega slúbil, že to tak bude, tak dúfam, že neoľutujem, že som prišiel. Aký máte vzťah vy k Rómom? Ja úplne v poriadku, ja mnohých poznám, ktorí absolútne v poriadku fungujú. Samozrejme, že ako aj medzi bielými, aj medzi nimi sú aj takí, čiže nedá sa hádzať všetkých do jedného vreca. A ja osobne som nikdy nemal s týmito ľuďmi žiaden nejaký problém a mnohých naozaj osobne poznám a sa stretávam či už v súkromí, alebo aj počas mojej práce. A naozaj môžem povedať, že som nejakú negatívnu skúsenosť osobne nikdy nemal. Aký je vás vzťah k rómskej hudbe a ku kultúre? No ten samozrejme, že veľmi áno, ja som celkom taký človek, ktorý sa rád baví a keď hrá hudba, tak ma myká do tanca a musím povedať, že rómska hudba je presne taká, ktorá už hneď od prvých tónov začne so mnou hrať a takú hudbu môžem počúvať. A preto som prišiel, pretože väčšinou človek počúva také nejaké tie staré odrhovačky a tu budem rád, keď budem počuť naozaj to práve umenie aj zo zahraničia, nielen od nás zo Slovenska. Čiže keď sa nebudete brániť, pokiaľ by vás nejaká naša Rómka vyzvala do tanca, aby ste si s ňou zatancovali? Brániť sa nebudem, ale zase dúfam, že to nie je teraz návod. Ja si to radšej v kľude pozriem zo svojej stoličky, pretože sú tu asi povolanejší na to, aby tancovali. Ja vám veľmi pekne ďakujem a prajem pekný večer. Pekný večer aj vám. Ďakujem.